Dobrý deň, milí Špačinčania, milí televízni diváci. My sa stretáme dnes a budeme sa stretávať i v ďalších dňoch v rámci nového bloku, ktorý sme nazvali Galéria osobností Špačiniec. Prvým hosťom, a som veľmi rada, že prišiel a prijal naše pozvanie, je pán Wendelin Vidlička. Strávil v Špačinciach, respektíve žije v Špačinciach 85 rokov, takže isto všetci uznáte, že Špačince pozná veľmi dobre a určite má veľa vedomostí, veľa spomienok o Špačinciach, o Špačinčanoch a živote v obci. Takže pán Vidlička, vítajte. Tak začneme hneď od začiatku. Aké bolo vaše detstvo? Ako si spomínate na detstvo v Špačinciach? Detstvo som mal ako chlapec príjemné, aj keď som pásol husy, som sa všade dobre cítil, v kolektíve, hrali sme sa. Teraz už ani také hry nebývajú, ako oko boko na strechu. Robili sme košíčky z pšenice a husy sme dali vždycky do žita alebo do kríža, jak boli poskladané, aby sme sa mohli hrať, tí sa tam nahrali. Ale doma som musel pomáhať, lebo som z roľníckej rodiny a musel som sa do všetkého zapojiť. Aj kôrovy ošupovať, hnojky dať z maštale, už ako aj chlapčisko, sípať na večer, napájať a takéto. Aj lesom išiel. Keď som prišiel zo školy, tak som mal lístok na stole. Sme na penažitej, to boli role pri háji, motiku sme si vzali. Ale kde boli buchty, to mi nenapísali. Ináč teda spomínal si, dobre kamarátov som mal dosť vždycky. Využil som každú hru, ale nemal som až toľko voľna. Za to som ani fotbal nehral, aj nemám k fotbalu nejaký vzťah. Chlapci, keď hrali, jeden mi hovorí, že šikovný je ten tvoj chlapec fotbalista. Ja hovorím, ktorý, lebo boli dvaja. Ty nevieš ani ktorý, neviem ani ktorý hrá. A potom ste sa ako dospelí oženili? Potom som teda chodil do základnej školy. Som mal výbornú pani učiteľku Holúbkovú, 2 roky ma učila. Bol som miláčkom. V základnej škole po 5. som mal samé jednotky a kreslenie ma bavilo. A takisto som vystupoval, vtedy bolo Deň Matiek, nebolo MDŽ až neskôr. Áno. Tak som vystupoval aj vždy nejakej úlohy. Jeden raz som tancoval 4 kozy 5. cap a potom mi v škole hovorili cap. Môže to byť také? Môže, jasné. No, potom som sa bral do gymnázia z 5. ľudovej a naši nechceli súhlasiť, lebo bolo treba na rolách robiť. A finančne im to nevykázalo však. No ale som povedal, slúbil, že pôjdem za farára, za kňaza. Áno. Tak ma pustili. Študoval som v rímskokatolíckom biskupskom gymnáziu na Holého ulici. Profesor Strečanský Jožko nás učil matematiku aj spev. A ten spev som mal už vtedy obľúbený. Talianské pesničky nás učil. Ja si ich pamätám doteraz, Sulmare Lučika, takéto. A on keď prišiel do triedy, tak došiel s harmonikou, nohy si dal na katedru, na stoličku na katedru si sadol a prehrával. Cirkevné piesne, ľudové piesne, rybári, tá opereta vtedy išla, tí celianskí chlapci u nás aj vystupovali na hody a z tej operety ja už som piesne vedel, keď sme ich aj do folklóru zaradili s Jožkom Slezákom, tak som niektoré im aj nadiktoval, aj jedenkrát mi o tom víne. More krutý žiaľ, skli si vínečko veselo, zasesali srdiečko a
Začína to rybári, rybári, spustite do mora sieť. Mesiačik pekne nás vie, spustíme do mora sieť. Šumu skýva, nesíš počuť. Ja si ako lastovička a potom v dolinočke stojí chatka malička. To sú tí piesne z tej operety Rybári, rybári. Čiže už vtedy vás bavil spev, hudba a ľudová To ma hudba. už vtedy veľmi bavilo a počas štúdia som hrával divadlá, to ma bavilo, ešte Vilma Bobeková nacvičovala túto Šenku Kolárové, vtedy sme tam vystupovali, aj zábavy tam bývali. Otec kúpil ten šenk aj s týmto domom, čo mal brat Štefan. A Kolár bol ako krstný náš, Kolárovci, tak on si to vzal do prenajmu a nakoniec mu to aj zostalo potom. Tak tam sme hrávali divadla, ja som potom prebral réžiu, som nacvičoval. A zaujímavé, keď som posledný rok chodil do gymnázia, 8. ročník, 3 divadelné hry sme hrali, mňa to lepšie bavilo, jak pripravovať sa na maturity. A tam sme hrali Radu za Mahuliena, rozprávku, to bolo veľmi pekné, si sme mali úspech. Hriešnicu, tam som hral Hrbatého, Helenka bola moja teda frajerka ako Milenka a si ma zobrala aj Hrbatého, Henčeková. Áno, sa hrávala s nami. No a už potom sme hrali Dobrodružstvo pri Obžínkoch a z tohoto tie verše, čo sú tam, tí vinše Gazdovi, tak to som potom zaradil aj, keď sme s folklorom vystupovali. A na družstve každý rok sme vystupovali na Oldomáši. A tí špačinčanky, tí s nami spievali títo špačinské pesničky. Bola, kedy to bolo také veselé, ľudia boli narobení, ale tuto pri úzkom potoku, teraz je tam už cesta v dome, tam bola len voda, čo na dolný mlyn tiekla, aby ten mlyn bol prevádzke. Tam sedávali večer a spievali aj do polnoce. Takže Špačincia bolo takto veselé, aké ľudia sa narobili. No ja som potom už chodil aj do žatvy, som hrabal a snopky zhal, aj žnicu som robil také ľahké a na mláťačke špagáty vyberal z jačmena. Takýto život som mal. Je vám tak aj smutno za tým obdobím, keď si porovnáte život teraz a vtedy? A mohli by ste si vybrať. Ťažký život bol a ľudia to ako ťažký, všetko ale pretrpeli a boli spokojní, neboli takí nároční. Väčšinou sme mali len domáce jedlá. Áno. Chovali sa krávy, mlieko bolo, smetana, maslo. Zabíjalo sa každý rokom. Ale hlavne asi tak ľudia boli viac. Žiadnej mrazničky, už som šunku aj plesnivú jedol. Chlieb na 2 týždne, aj ten bol už plesnivý. Nepiekol sa každý. No a takto. A prežili ste aj ťažké obdobie vojny, nie? Prosím? Vojna v Špačinciach, keď bola, to bolo veľmi ťažké obdobie, No, určite. keď bola vojna v Špačinciach, tak to už... už som... No nie, chodil som do školy ešte. A okolo nás vyšli už Nemci, keď končili, už ich hnali Rusi. Potom došli Rusi, tí sme vítali, otec bol zajatý v Rusku a vedel volať čo po rusky. Tak všetci sa schovávali a my sme sedeli v kuchyne s otcom a boli tam 2 Rusi a mali sme liek z liehovaru, spálenici, lebo tam sa to rozobralo. Tí Rusi si doniesli a otec si s nimi štrnkal a po rusky vyprávala. Nebali sme sa. Potom v Stodolu sme mali veľkú, tam mali kone uložené.
otec tam chodil, stále ich pozrieť, lebo mali sme tam zakopané aj látky a také veci v jednej veľkej bedne. A svadobné šaty sestre, tá sa vydávala za 2 týždne, jak Rusi došli. A za císara, keď sme došli prenúť, aj tam jeden Rus strieľal, tak žiadna hostina nebola. Také to bolo. A som to tak prežíval, ale potom, keď boli maturitné skúšky, sme mali politiku, to ma nebavilo. Ja som sa musel učiť len politiku, ruské zjazdy a čo ja viem čo. A ostatné predmety som tak nechal bokom a chvála Bohu, to dobre dopadlo. Čiže keby ste si mohli vybrať, alebo keby bola vtedy tá možnosť, tak by ste možno študovali na vysokej škole muzických umení? Ja som bol prihlásený na vysokú školu. A čo sa s tým podarilo? Evička, to ti chcem povedať, že po maturite som chcel byť učiteľom. Ano. A v Banskej Bystrice bol kurz učiteľa, tak som sa prihlásil. Mesiac som chodil na ten kurz, som tam bol aj ubytovaný. A Milan Čerešák bol s nami, on už učil, ale ešte tam ako si doplňal. A keď sme skončili, mňa pridelili za učiteľa na východ za Košice do dedinke Svinica, to som v živote nepočul. A tam som učil 5. až 9. Som musel viacej pripraviť jak do školy, keď som chcel tým deckám ako prednášať. A si pamätám, že som im, ja som si zobral ešte z gymnázia kopu učebníc, čo som mal ako pomôcky. A v tom štýle, jak sme mali my v škole, ja som im to aj prednášala. Najlepšia žiačka mi nevedela odpovedať z toho. Ale jednako si ma zalúbila, som sa jej ľúbila. Kňaz mi hovorí, že mohol by som robiť organistu, ale ja som nehrával, som mal ako husle také trojštvrťové a samou trošku som prehrával málo. No ale ja sa prihlásil predtým do Brna na poľnohospodársku vysokú školu. Tam som mal brata, ono som mal bývať. Aj bol ma stravoval, aj bol obuvník. Aj obúval, aj byt som bol mal. Tak som spravil skúšky a vypýtal som si chytro potvrdenie, aby ich mohol poslať na východ do riaditeľstva, na inšpektorát školstva, do Sečoviec, že som prijatý na vysokú a už som tam nenastúpil. No ale keď som zostal doma, no že Košicia je vysoká, v Nitre nebola vtedy. A tam som nebol, naši by to neboli. Vydržovali, som mal starých rodičov, obidvoch. Mama mala 44, keď som sa narodil. No, tak som sa zamestnal v poisťovni Trnave a z túto hradskú Amálku som robil cífera, ale od septembra do marca a potom som prestúpil obchod potravinami smerom na Sochu, veľký obchod potravinami. Tam som robil finančného účtovníka. A odtiaľ som narukoval a do Plzne, do Přerova, na Morave. A navrhli ma do podnosenickej školy do Prahy. Tam som študoval radistu. To ma strašne bavilo. Som chytal 100 písmen za minútu a 120 vyslal. A na vychádzky sa dostali takí, čo chytili 60 najmenej. Tak ja som jednému chytal 60, druhému 70, tretiemu 80, potom sebe. No, som mal vychádzky a som mal kamarádov z Ostravy, čo ho bavili opery a koncerty.
tak s ním som začal chodiť na tie opery, tak každý týždeň som bol na opere. V Smetanovom Národnom divadle. Národné divadlo, tam som platil 8 korún ako vojak a tá uvádzačka mi hovorí, počkajte, tam boli permanentky prvých radov. Keď nikto tam nesadne, tak si tam sadnete, ja som sedával v prvej rade. Po prvej dejstve som vstal a vyšiel na chodbu, čakal, či niektorí došli neskôr. Oni chceli vyručovať, potom si sadali. Keď bolo moje miesto voľné, tak som bol až do konca. A jedenkrát som od stredy až do pondelka na Veľkú noc dennodenne chodil na operu, už som mal z toho ťažkú hlavu a strašne som si obľúbil a zapamätal som si Smetanovej opery. Keď boli Branibory v Čechách, dala predaná nevesta hubičku Daliborovi pod čertovou stenou. Uvideli to dve vdovy, povedali to Libuše a bylo po tajemství. Posledná je viola nedokončená. No, tak to. Na Petruška, keď mám narodeniny, je operná speváčka Petrova. A učí na hudobnej škole a ona mi donese vždycky kazetu. Tak mám ale 6-7 opier, čo mi ona ponosila. Predanú hubičku. Potom Carmen, Barbier zo Sevily, to sa mi veľmi páči. Predohra, tu viem celú naspamäť. No a iná sa mi bavilo, potom aj Polská krv, opereta. A zo všetkého, predanú nevestu som prvýkrát videl 16-ročný, keď som bol za bratom v Brne. A zobral ma na operu. Z toho už niektoré árie, ja som sa naučil, čo ma to tak sa mi ľúbilo. Už ste mali aj nutkanie, vystúpiť na pódium. Áno, to ma strašne bavilo a ja ju viem teraz celú. Ja keď sa zobudím v noci, tak si premietam a zaspím. Keď sa zobudím, reku, kde som prestal? Potom pokračujem, také úseky mám, postupne ľúbi sa mi ária Vaška. Mamička povídala, že by ráda uhlídala, kdybych se oženil svatbu mi vystrojí. Jestli k tomu nedospěje, celá vevesa mi vysměje, celá vevesa mi vysměje. A potom dojeme, vy jste zajisté, že nie Krušinové Mařenky? A áno, jak toto víte. Čiže vy ste stále mali hudbu, spev a potom ste, ako to bolo s tou špačinčankou a folklórom? Lebo vy neodmysliteľne patríte k folklóru. Štefka založila folklór. Neviem, či to mám povedať, naša Jusina. Tá chodila, aj kroje mala. A mne nepovedala. Ja som čakal, že ma tam zavolajú však. Áno. Nikto, ale ona nebola voláko za to, aby tam došiel. Až mala 60-ku, tak sme jej došli vinšovať a hovorí, už máme nacvičenú svadbu, pôjdeme po Špačinciach s Jurkom na konoch Rebrináku robiť takú reklamu, áno. A mal by si nás dojť pozrieť. Ja som došiel tam v nedelu, oni už sadali na voz a tá Štefka mi hovorí, že mohli by ste nás uviesť, ja neviem ani čo máte. Tak mi trochu nadiktoval a ja už som ich hneď uvádzal a potom som zostal a bol som ako už člen, spieval s nimi, chodil na zájazdy. Nakoniec som skladal potom scenáre regrútov špačinských, lebo ja som poznal tie zvyky Špačinska. Jožko, keď volá čo, vedel, ako to bolo volá kedy. Tak ja som si to všetko premietal, pamätal, sa som to poskladal aj tie reči, aj piesne, Jožko to zase doprevádza na harmonike. Potom sme zložili spolu svadbu špačinskú, vianočný program, večery na Priedomie, rok na dedine. Za štátnej majetky sme vystupovali na súťaži
A mali sme ten rok na dedine a to bolo také dlhé, lebo tam boli fašanky, potom bolo zber sena, potom dožinky, potom svadba, rukovanie a takto. Porota už odišla, čo nechceli sa na nás ani pozerať, čo to tak dlho, to chceli dokončiť. No a takto a potom som robil u štátnych majetkov. No, keď som došiel z vojny, som sa zamestnal v elektrárne. Som robil mzdového účtovníka, ale ekonom odišiel na riaditeľstvo do Bratislavy, tak som po ňom prebral funkciu. Mal som takú kolegynu, čo ma nenávidela pokladničku. Udala ma, vyšetrovali, skladníka sme mali, čo mal neporiadnu sklade. Všetko mi pripísali na vrúb, že som nekontroloval, on tam mal skladníka, ale ten bol urazený, že jemu nedal ekonom tú funkciu, dali u mne. Ja som mal gymnázium, on mal ekonomickú školu. Tak on skôr mohol toto robiť, ale on bol taký darebný, on ani toho skladníka nekontroloval. No, tak ma zatvorili. Ja som bol 7 mesiacov od februára do júla v Justičnom paláci na vyšetrovačke. V jednej skopke, len na vychádzku sme chodili a takto strašne. Ale som bol kamarát s takým známym bacharom, čo bol knihovník, tam mi knihy všelijaké nosil. Z Mariny som sa kopu naučil. Od Herbena, Smreka a takýto, čo som mal obľúbený. No, potom bol súd v júli. Syn Peter mal 14 mesiacov, keď ma zavreli, sa 30 ročný ženil, dosť neskoro. A potom už ako som bol taký voľnejší a eskortovali nás do Plzne. A tam sme sa prezriekali do takých starých hábov a došiel poručík, hovorí, je tady vidlička? Ja reku tu. Chcete robiť skladníka nákupcu? Ja reku, ja si nebudem vyberať. Ja som čítal váš posudok, ste robili ekonoma, mohli by ste, reku, však bez všetko. Tak handry nehajte, tak idete so mnou. Zebral ma do kancelárie, dal mi fungu nové šaty, okrem toho lvíčka, čo som nemohol mať, firmu. A robil som tam v kancelárii, sklad som mal a sklad bol vonku z väznice. Tam som chodil, ráno som sa vybral, som mal voľnú priepustku a tam som išiel a bol tam sobot, ten varil aj pre psov, dobré veci, tak sme sa aj tam najedol, aj do kuchyne som materiál nosil. Tak dávali obed, ja som mal trojku ako úradník, ale tam boli chlapci, čo robili baníci, tí mali jednotku. Dali reže na spodku na to zemiaky a reže na vrch. No, potom som došiel na dovolenku na 5 dní v júni po pol roku a bola tu svadba a kultúrny dom ja som staval, keď som odchádzal. Ale keď ho otvárali, už som nebol doma. A hovorím manželke, reku, bola tu zábava, Mišo Valentovič sa ženil a tu to vždycky chodili. To si pamätá, že všetky baby, keď bola svadba, svadobná zábava, tak tetky všetky došli aj kto chcel a pozerali sa. Ja som s manželkou vyšiel na balkón a všetko na mňa uprelo zrak, ale keď som hral divadlo, mne to nevadilo, však aj tam sa hovorí, ideme tancovať, a že ideš, na reku, čo som komu spravil. Tak som aj tancoval a potom došli Vianoce, vybavil mi poručík hotely Európa. Pobyt na celý deň, manželka došla za mnou, tak nepoviem, že sme tam spali a no, bolo by to zácne. No,
Potom manželka dala žiadosť ako na pol roka, aby ma uvoľnili, ale zamietli. A mňa navrhla väznica. A to bolo 100%, tak ma hneď pustili domov. Došiel som domov, hľadal zamestnanie, ja som mal prepúšťací list z väznice. Keď som to na podniku bola, kde ukázal, no že nehnevajte sa, boli ste zavretí a na okrese potrebovali revizora. Ja som sa hlásil, hovorí, vy chcete robiť revizora a došli ste z väznice? Tak to ma odmietla. To som bol doma, kúpili sme pletací stroj, Viešťanoch, dvojložkový a plietol som svedre, manželka zošívala, šatečky a takéto. Tak sme sa takto si zarábali a bol som na pošte, Milka Zacharová robila poštárku a ku Milka nemôžem nájsť zamestnanie. Na družstvo otec robil jednotky slabé. U štátnych majetkov som videl vždy taký napitý. A ja ekonom v elektrárne v Trnave paničky boskávam a takto ja už som bol pánom, tak sa mi to zdalo pocené. No ale došiel som za Ivančíkom a hovorí, dobre, ja Vidličkov rod poznám a mal som zákaz 5 rokov činnosť ekonomickú. Ale ja ťa príjmem, hovorí, ale nevolal ma, došiel štedrý deň, ja som mu zavolal ako peraditeľ. Chcem mať pokojne štedrý večer, reku. No, hneď po Vánocách dojdeš na majetky a pôjdeš na podhaj robiť ekonoma. Urgela tam zaveze, Gezo robil ekonoma tuto. Aj ma zaviezol na ten podhaj, 2 roky som tam robil. Tam som sa mal jak prasa žite, na bicykli som ráno išiel, stavil sa v háji, trhal fialky. A kedy som došiel do kancelárie, na tom nezáležalo, tam nikoho nebolo. A odtiaľ som išiel Fajnorovi na Veľký dvor, tam som bol 10 rokov. Potom lúčili sa Špačince, lebo Pálenik tu bol predseda, tak som to prebral. Ale prijali aj Malženice a tedy si to presadil ekonomist z Malženic. Tak toho dal riaditeľ námestka mňa na Potolčke. No som dochádzal autom, všelijako aj autobusom. A keď sa družstvo založilo, tak Holub, inžinier, ma volal, že či chce robiť ekonoma živočíšnej výroby. Ja reku, čo by som nechcel? Tak som došiel do Špačiniec domov a odtiaľ potom do Bohuny, do Jaslovec. Tam sme mali kancelárie na tú reštauráciu hore. A vtedy som prebral aj tohoto predsedu kultúrnej komisie. Ja som na MDŽ do dôchodku, keď išli, recitoval, ďakoval tým babám, za jazdy som robil. A keď Štefka odchádzala, sa som po nej prebral vedúceho ako okolnej skupiny na 10 rokov. Potom to Jožko prebral. Tak 10 rokov som robil a vymýšľal a spieval a tak. Dobre. A čo sa vám najviac páči na folklóre, na ľudovej hudbe? Prečo ju tak máte rád? Folklór? No, sú ľudové pesničky také naše, a také svojské, také veselé, ale pritom ja mám rád aj tie opery. Ale toto nepodceňujem. Ľúbi sa mi to. Kopu som sa naučil Vendelslezák, tí starí speváci. Tí poznali tí špačinské pesničky ešte starodávne, tak to sme všetko znova oprášili a spievali. Čiže to dedičstvo... Z toho som robil aj tí scenáre, všetky, to ma bavilo. No, už potom s Jožkom, už vianočný program, alebo keď sme boli Terchovej, to už bola Jožková robota. Tí pesničky. Sú to tí české
som bola Jošková, tam už som ani nevystupoval, Petruška mala 30 rokov, akurát keď túto spievali, bol tu Jarmok, oslavovali a to výročie 35. Tak som bol Petruške v Naháči. Ale už som došiel na skúšku a čudno mi tam bolo na tom javisku. Ťažko aj. Keď som na javisko išiel, zábradlá tam nebolo, tak som hovoril Jankovi, nech spraví tam bola, keď zábradlejšia. Aj keď sme bola, kde na dedine vystupovali, nám museli vždycky vyviesť hore dvaja. Čiže vy ste dokedy vystupovali so Špačinčankou? Koľko ste mali rokov, keď ste skončili s vystupovaním? Ja som mal 83. Tak, to je naozaj úctyhodné. No ešte 80-ku mi Batlák blahoželal v kultúrnej dome. A keď už som chodil na tie skúšky, tu boli baby na ulici, nechcem ich spomínať, ešte sa ideš blázniť. Reku, nie, budem tu s tebu klebeci. Ja hovorím. Potom bolo úcta k starším a Matlák mi blahoželal, dal mi aj diplom, aj odmenu. A potom som zarecitoval od tej Rózky, starej čaká listonožku, peniaz nosí plnú kapsu, predbabky a predzetkou plnú kapsu dôchodkov. Zeci majú srdce z hladu, nesuchová zeda babu, daj im všetko, čo len máš, vyzlečú z teba aj pláž. Nemusíš sa strachu báť, veď sa ona stará štát, len čo dostaneš ty pár fúkov, rozdiel snímať zeci vnúkov a správa si ha, o to starec neváha. Také sme bihárci, my ubohí starci. Zedo zeci varuj, baba ty zas navar, my vám za to dáme dom dôchodkov zavar. Ale pamäť máte teda výborné. To sa mi ľúbilo, keď sme mali také stretnutie v Trnave, tak jeden profesor zo Suchej si odo mňa pýtal ten text a som mu tam napísal. Na to Rózka, pracovnička rastlinnej výroby, zložila. Mala takého ducha. Takže vtedy to ako bolo, môže krám dať voľakov do školy. Na rolách sa muselo robiť. Aj naši tak rozmýšľali. Čiže vy ste prežili aj ťažké obdobie, ťažké detstvo a je práve folklór a hudba to, čo vám pomáha? Ale snažil som sa vždycky tak z toho. Tak optimisticky? Tak z toho sa vymaniť. Tak vždycky čo si našiel a pochopenie som nemal. Ale potom už ani u manželky som na tie skúšky divadelné chodil. Áno, ste boli preč. A hrali sme Hľadanie v oblakoch, čo tu teraz hrali. A tam ja som robil takého turistu, lebo pokazila sa lanovka, zostali sme na Lomnickom štíte a som sa tam zalúbil do jednej a som ju boskával a manželka došla na tú skúšku a Kufel nás z Trnavy, z divadla režíroval a hovorí, ideme prvým dejstvom. Keď zbadal, že manželka došla, tak som ju musel opakovať a boskávať ju nás. To nežialila. Verila vám. Už si zvykla, ja už som si robil po svojom. No to strašne bavilo však. A čo si myslíte, do budúcnosti má folklór šancu prežiť tie tradície? Ja si myslím, že je to veľmi rozšírené po celom okolí, ale vôbec po celej republike. Som bol prekvapený, že nás nevolajú na tú východnú. Tam sú všelijaké súbory, ale my sme boli už na zjazde v Zvolene, tam sme boli z regrúty a tam hrám bubenníka. A potom dávali nakoniec také zábery, kúsok z každého toho divadla, lebo bolo nás tam ale 5 súborov, alebo koľko. A za Špačinčanku dali bubenníka. A keby ste mali povedať taký najúspech, na čo ste taký pyšný, čo sa vám tak podarilo, čo by to bolo? Ja, čo sa mi podarilo? Taký najväčší úspech v živote, na čo ste taký hrdí? No, najväčší bol teraz
Však sme doniesli, Zatka tu doniesla medailu, čo mi dal primátor mesta Trnavy, aj diplom. Na to som prišli, zavolal ma do zrkadlovej siene Trnave a tam teda operná speváčka jedna tam spievala, Petrušku poznala, keď som Petruške hovoril, ja som sa jej hanbil opýtať, jak sa volá, tak som nevedel jej povedať. Taký dobrý zážitok mám z tohoto ocenenie. No potom Jožko na Vianoce, keď sme mali spoločné posedenie každým rokom, tak ma odmenil, dal mi súpravu čajovú a potom také súpravičky na otváranie vína a takéto. A obraz, kde sú zábery folklórnych podujatí tam. Sú mám zavesené také spomienky v obývačke, pod panenku Máriu. Áno, aby ho spomenala. Toto Pálko vyložil hneď na skriňu v obývačke a už som to dal do knižnice. Lebo to tam bolo, som čakal, dojde, každému sa pochváliť. Aj dneska reku vám to, a Zatka to doniesla. Tak. No, tak toto mám také ocenenie, také uznanie, také najvyššie. No. A keď si tak predstavíte, že do budúcna Špačince o 50, o 100 rokov, čo si myslíte? Čo bude so Špačinčanmi a našou obcov ďalej? Či to bude až tak zmodernizované, že budú pohrdať s takýmito vecami. Ale ja myslím, že tie pôvodné historické zvyky a takéto, jak náš ľud slovenský ťažko žil, že to by sa nemalo zabudnúť. Určite. Končeková to učila, učiteľka, boli sme v dome dôchodcov, kde už ona bývala, s Jožkom a Jožka učila, Jožko ju mal takú obľúbenú. Sa z ňou boli navštíviť a hovorí, že aby som sa naučil, zopakoval báseň Surčín Poničan. To poznáš, nepoznám? Áno, poznám. Že Bože strach veľký. Tak som si to zopakoval, dlho mi to netrvalo, som z tej Končekovej zarecitoval. No, potom ešte toto chcem povedať, tu som bol kultúrnej komisie na obecnom úrade a som robil na civilnej sobáši blahoželania a na pohreboch rozlúčky a recitácie. Vždycky nejakú recitáciu som si pripravil a dosť často som používal z Maríny, teda tak sme mi ako tie Božie plamene, ako tie kvety, na chladnej zemi ako tie drahé kamene, tak to je posledná slova z toho. A ešte, čo mám od Smreka, písané na súde, to ako pivnice skladal, to som prispôsobil na Špačince. Ináč to on tam modru postavil, to som vynechal. Ja som tam doložil Špačince. Dnes sa mi ryby sypali, ako mám z Vákovice, keď dievky špačinské hroznou obnaví. Z Vinohradu sa lietali. A keď vinohradník Marce rybár otvoril okenice a potom nakoniec, že hamí sa červená, že som tu bez kytice, miesto ruší verše mám, ústiami do zdravice. Blažený s rýmami sa hrám, támi spod čepice. Za jeden bosk Rím jeden dám, len poďte k nám vidličkovým do reštaurácie, nie do voľakej potuknutej pivnice. Vy už máte aj marketing. No. Dobre, a skúsme ešte takú poslednú otázku. Áno. Čo by ste, keď toto nakrúcame ako galériu osobností Špačinec, čo by ste odkázali Špačinčanom a ľuďom, ktorí tu budú žiť a celkovo ľuďom, aby aké posolstvo? Ma nekritizovali, aby nezávideli, aby
uznali to, čo som povedal, nehambím sa za to. Rád som to robil pre obec. A som taký špačinčar vrodený, ja by si nikde nezvykol. Ženu mám zo Zukej, ja bych tam nešiel za nič. Ja som, lebo svokra hovorila, že mohli, tú dceru si nechcela dať do domu. Áno, to mami robia. Že mohol by si mať u nás. Reku, ja som za Slobodna si dom postavil. Ja mám už prichystané aj miesta, aj všetko. Ja ju chcem mať doma. Tak žena musela nasledovať. Tak došla domov k nám a zvykla si a cíti sa dobre. Myslím, že. Tak koľko ste manželia? No 55. Takto, naozaj takých manželstiev. Takto to trpím. 55 rokov, to je až neuveriteľné. Kristus Pán bol si mučený, trný korunovaný, ale ženatý si nebol. Tak pán Vidlička, veľmi pekne ďakujeme za návštevu. Ja som sa na to tešil, aj trochu bál, či mi všetko dojde na mysel. Ale funguje to perfektne. Mám ešte aj navyše. Pamätáte si všetko veľmi dobre, tak veľa zdravia. Keď manželke hovorím, už som to očula. Keby si ma ľúbila 300 razy, to môžeš očuť. Opakovanie je matka múdrosti. Tak pán Vidlička, na zdravie, pripíme si aspoň minerálkou. Nech vás Pán Boh živí, veľa zdravia a na Špačince a my sa tešíme na ďalší program Galéria osobností Špačinec. Na zdravie.